Mám novú robotu. Fakt? A v ktorom salóne? Nie je to v salóne. Toto je Dávid, môj priateľ. Monika. Dávid. Jej, to bola krásna pusa. Podľa vás je normálne to, čo robíte? Vy odídete a malá tu zostane, sama, bez mami. Urobíme PR článok v Life. Ja nie som na tieto predlázačky. Ale ty máš rodinu. Máš manželku, ktorá už rodila, takže má skúsenosti. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.